kúpiť a rovno sa nasťahovať. Mňa zaujím o novostavbu, alebo to môže byť niečo staršie? Môže to byť kľudne staršie, pokiaľ tu bude obyvateľné. Tak si svoj prvý byt predstavuje pracujúci študent. Dvojizbový? Dvoj, možno troj, keď sa podarí. Zároveň to bude ako keby miesto, odkiaľ budem pracovať, keď pracujem na diaľku. Chcel by som sa zmestiť do 200 000. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.